Čaute, ja som Peke a vítam vás u 6. dielu z Minecraftu. Takže, na začiatok som trochu za kamerou ťažil nejaké drevo a chcel som si urobiť farebné skla, ale tu sa to nedá urobiť, takže je to smola. Nevadí. Tak, mám tu nejaké stavené materiály a za kamerou som už našiel aj nejaký priestor na dom. Tak. Nebudeme sa tam presúvať v celku, ale tak po častiach, takže po väčšine veci nechám tu. Zoberiem si teraz iba gravel a pôjdem to tam vyčistiť. Je to celkom dosť ďaleko, ale to nebude až taký problém. Tak, super. Zobral som aj ten stav. Nikdy neviete, kedy sa hodí. Tak, ja som si robil tak niekde šípku. Kaďa mám ísť. Aha, tam je. Ale je noc, takže sa idem vyspať radšej. Tak. Ja sú tam. OK. Bože. Tak, super, sme tu a tu môžeme ísť rovno. Tam niekde za tým kopcom by to malo byť, takže potom, keď už sa budem vrácať a zase tam, tak to už budem asi strihať a už to nebudete museli vidieť a tú horu radšej obejdem dookola. Tuto vystačím. No a tuto je. Niekde to by som chcel mať dom. Tak. Podľa mňa je to veľmi pekné miesto a uvidíme, čo s tým. Tak. Ideme hore. Tak, a toto musím zarovnať. Ja by som to možno zarovnal.
tak by to mohlo byť. Tu dole mohli robiť také jazero a tu taký menší vodopádik, aby to pokračovalo. Stávať pôjde taký veľký vodopád tu dole a niekde tu na tej vežičke bude nejaký mrakodrap alebo rozhľadňa a tu niekde v skaloch by som chcel mať dom alebo nejak tak. Takže poďme to zarovnávať. Tak. Ja to strihnem a potom sa ozvem, tak zatiaľ čaute. Takže som späť a trochu som tu už to zaplnil a pomaly mi dochádza gravel, hlina, takže trochu to tu ešte dokončím a už aj je noc, takže budeme musieť ísť domov. Tak. Nevadí. Tak. No, už je to dokončené, takže musíme to ešte trochu dokončiť. Potiahneme to ešte iba tak do polky, tam kde končí toto. A potom zrobíme tiež taký spad a tu pôjde taká rieka, tam bude končiť dole, bude taký spad a aj na tej strane bude taký dole spad. No a tu hore urobíme si nejak ten dom. Takže ja idem domov a asi to strihnem, že by to nebolo nadlho. Tak, hneď som tu. Takže pomalu už bežím domov. Už sme doma. Hneď. Tak. No, už vidíme vesničku, takže super. To ešte horí, takže všetko zoberiem. Nič. Nič. Tak. Tak, máme tu nejaké brnenie, diamanty máme ešte 7. To nie je až také zlé. Máme 6 obsidiány, ešte
neskôr niečo naťažím a môžeme sa vybrať do netru. A tak no. Takže pomaly sa budeme sťahovať do tamtoho domu, kde teraz sa na ňom pracuje. No, to bude teda trochu dlhšie, než to celé urobím, ale teraz sa budeme sústrediť na stavbu toho domu, takže to potrvá pár dielov, to sú tak 3 alebo 4 diely. Ja by som to mohol si aj ukončiť, na to mám už 11 minút. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, koment a odber. A pozrite sa na aj iné videá, ktoré som natáčal, predchádzajúce série a tak. Tak čaute.